predchádzajúcej časti ste videli. Princezná Celestia, veľmi sme sa ponáhľali. Potrebujem, aby ste ešte raz použili elementy harmónie a zastavili Discorda. Tie elementy sú preč. Každý po nich musí hrať, inak sa hra končí a ja zvíťazím. Naše priateľstvo sa skončí? S kým si sa rozprávala? S Neponikom. Nie, niečo sa ti zdalo. Čože? Pinkie Pie, sme rady, že ťa vidíme. Prečo? Chcete sa mi vysmívať? Čo sa to robí s mojimi priateľkami? Zdá sa, že teraz nás čaká veľká búrka, z ktorej zaprší chaos. My little pony, my little pony, my little pony. Poznám význam slova kamará. My little pony. Viem, čo všetko môže priateľstvo dať. Dobrodružstvo, zábava. S priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme. Nás puto spája nádherné. Ja to má. My Little Pony, priateľstvo je magické. A ty sa zas na čom smeješ? Keď vy poníky ste neuveriteľne zábavné stvorenia. Prestaň! Dobre si premyslí, či sa budeš rehotať na Pinkie Pie! Naozaj? Si na smiech? Prestaň! Nie. Ha, ha. Pásť! Nie. Ha, ha, ha. Návrat harmónie. Druhá časť. Twilight povedala, že diamant by sme mali rozdeliť na 6 častí, keďže sme ho našli spolu. Nie, zabudni na to, je len môj. Čo to do vás vošlo? Musíme držať spolu. Prestaň! Je to prosto na popukanie. Prestaň, Discord! Toto nie je fér! Toto nie je fér? Potom ma nepoznáš. Som Discord, duch chaosu a disharmónie. Teší ma. Ako nájdeme elementy harmónie, keď si odstránil labyrint, skôr než sme došli na koniec? No, počkať, vážne ste? No, to je vtipné. Mysleli ste si, že elementy sú v labyrinte? Zvraty a obraty sú môj dokonalý plán. Vráťte sa, kde ste začali a nájdete ich tam. Nikdy som nepovedal, že sú v labyrinte. Ale... Skúšaj ďalej, Twilight Sparkle. Možno ti pomôže mágia priateľstva. A teraz prepáč, musím vytvoriť nejaký chaos. Čokoládové mlieko? Fuj, neznášam ho. Myslí, Twilight. Elementy sú tam, kde sme začali. Tam, kde sme začali. Nechaj môj drahokam. A ju sa odrhnem. Haha, na čom sa smeješ? Už chcem ísť len domov. A počkať. Domov! Tam sme predsa začali. Elementy musia byť pomivile. Poďte, som si istá, že som vyriešila Discordovú hádanku. Keď sa dostaneme do knižnice, nájdem knihu, ktorá nám povie viac. Výborne, Angel. Mama je na teba hrdá. Páni, teraz vidím naozaj oveľa lepšie. Neospravedlňujem sa. Discord premenil cesty na mydlo. Nádherné však. No to je nový vylepšený ponybil. A to som ani poriadne nezačal so zmenami. Možno to vyzerá smiešne, ale nie je. Už vidím, tu bude hlavné mesto chaosu. Našťastie nič nevidím, je tma. V poriadku, o chvíľu ti ho ukážem v dennom svetle, alebo nie. Ponyville má byť hlavné mesto svetového chaosu? Toto nesmieme dopustiť! Pochybujem, že niečo zmeníš. Konečne sme tu. Prosím, choďte všetky dnu. Prosím vás, prosím. Som jednoznačne proti. S potešením. Neznášam knižnice. Oh.
Poznáme sa. Daj pokoj, Twilight. Dobre viem, čo máš za ľubom. Len čo odídem, príde tvoj poskok Spike a zoberie mi Toma. Toma? Vyhod si z hlavy, že pôjdem dnu. Takže bez neho dnu nepôjdeš? Tak, fajn. Prečo si to spravila, Fluttershy? Lebo si tak pokojne spal. Ja... Opatrne! Skazíš ten krásny výbrus. A pre pána Jána. Twilight, prečo sú také podráždené, nevieš? To je jedno. Pomôžeš mi niečo nájsť. Twilight, vieš, čo je do nitky mokré a bezradné? Fluttershy, už mám dosť tvoj... Ty sama. Čo je to s tými poníkmi? Všetky si nás podráždil, Spike. Bez komentára. Treba nájsť knihu o elementoch harmónie, kým nejaký poník nespraví niečo, čo oľutuje. O elementoch harmónie? Ó, presne viem, kde je. Mám ju. Fluttershy, okamžite mi ju podaj. Chyť si ju. Hej, Applejack, ihneď mi ju daj. Už ju nemám. Pinky! Dievčatá! Ineč si prestante! Mám ju! Stoj! Vieš vôbec, čo si ukradla? Nie, ale ak ju chceš, ty chce ňu aj ja! Daj mi tú knihu! Kde je? Kde je Rarity? Netuším. Klameš! Ustúpte! Všetky! Toto je moja kniha a prečítam si ju! Elementy! Elementy boli tu po celý čas. To je skvelé. Porazíte Discorda a vrátite všetko do normálu. Vidíte? Zvládli sme to! Našli sme elementy harmonie spoločne! Tuším, vás to nezaujíma. Nie. Toto by som nečakala. Moje priateľky sa zmenili na hlupane! Na hrdelník a veľká koruna. Tak poníky do toho. Twilight! Nezabudla si na niekoho? Nie, máme klamárku, drž grošku, hrabošku a beštiu. To by malo stačiť. A čo Rainbow Dash? Gratulujem, Spike, budeš nový Rainbow Dash. Poďme! Ja? Ale čo ak zistí, že som zaujal jej miesto? Toto nedopadne dobre. Smola, si Rainbow Dash. Poďme poraziť Discorda, aby sme sa už nikdy nemuseli rozprávať. Áno! Super! Dobre! Pozor! Prichádza Tom! Ale, vidím, že ste našli elementy harmónie. To je úchvatné. Discord, rozluštila som tvoju hádanku. Dodrž svoj sľub. Áno, máš pravdu. Porazili ste ma a neostáva mi nič iné, iba zmieriť sa s osudom. Som pripravený na porážku, milé dámy. Môžete začať páliť? Formácia, teraz! Rainbow Dash, poď aj ty sem! Tak dobre, urobme za všetkým bodku. Čo sa to deje? Môj funguje. Pokazená bude tvoja koruna. Nenávidím elementy harmónie. O, odpad. Prepáč, Twilight. Asi pôjdem hore a upracem v knižnici. Veľa šťastia s tými. Prepáč, Rainbow Crash. Bravo, poníky. Bravo. Harmónia v Equestrii je oficiálne mŕtva. Discord vládne, Celestia chradne. Môže
môžete za to, že to nevyšlo. Komu to hovoríš? Všetkým! Majte sa, ja odtiaľto padám. A ja už pôjdem. Na farme na mňa čakajú lepšie kamošky. Mám vás akurát dosť, vy nuli. Fajn, chodte si, je mi to fuk. Ani ja vás nepotrebujem. Lebo ak mám mať takéto priateľky, tak radšej... žiadne. Prasknem od smiechu. Twilight, pozri sa, čo som práve urobil. Je to na nezaplatenie. No tak, Twilight Sparkle, bude si na to musieť čím skôr zvyknúť. Napokon je to tvoj nový domov. Už nie je môj. Bomba! Zbav sa, Spike, odchádzame. Nechci vedieť, kam ideme, ešte netuším. Preč odtiaľto? Nemôžem sa hýbať. Princezna posiela list za listom. Odkedy som sa vrátil hore. Prosím ťa, zastav to. Sú to listy, ktoré som písala princeznej, odkedy bývam v Ponyville. Ale prečo ich poslala naspäť? Skutočným priateľom je jedno, ako vyzeráš. Priateľstvo je zázračná sila. A ako keď kráčaš cez ovocný sad, vždy nájdeš svoju cestu. Najlepšie je ostať sám sebou. Každý poník má výnimočné a magické puto so svojimi priateľmi. Spike, už tomu rozumiem. Discord chce odviesť našu pozornosť od toho, čo je dôležité. Vie, akú sílu má priateľstvo. A robí všetko, aby sme naň zabudli. Spomeň si, čo som povedala, keď sme prišli prvý raz do Ponyville. Že budúcnosť Equestrie nezávisí od toho, či mám priateľov. Lenže opak je pravdou. Priateľstvá, ktoré som tu našla, ju zachránili pred nočnou kobylkou. A zachránia ju aj pred Discordom. Máš pravdu, Spike. Musím bojovať za priateľstvo. Za ne. Za mňa. Za našu Equestriu. Teda. Najlepšie bude, keď si odpočinieš. Ten boj za priateľstvo zvládnem aj sama. Chcela som poraziť Discorda, ale žiadna z mojich tzv. Priateliek mi nepomohla. Applejack, chcem bojovať za naše priateľstvo. Ale čo teraz chceš bojovať? Kde si bola, keď som sa bila s Discordom? Pamätaj sa! Toto nie si ty! Ty nie si klamárka! Čo sa to stalo? Twilight! Mala som predstavu, v ktorej sme stáli proti sebe a nemohla som sa zmieriť s pravdou, tak som začala klamať. Odpustíš mi to? O sa stalo. Poďme! Fú, ale nie. Twilight, Applejack, mala som hrozný sen. Čo si myslíš, že robíš? Bež preč od môjho diamantu okamžite! Prosím, už o tom nehovorme. Bola som sivá. Verili by ste tomu? Uf, nie je tu. Bez Rainbow Dash nemôžeme použiť elementy. Môže byť kdekoľvek. Čo ak ju nikdy nenájdeme? Nájdeme, lebo je tamto Rainbow Dash. Čau, babi. Všade sme ťa hľadali. To je milé.
Discord je na slobode. Pomôž nám ho poraziť s elementom lojalnosti. Lojalnosť je na nič. Vidíš, aký je Ponyville? Je to katastrofa. Ostávam tu v Clouds Daily, kde je všetko super. Ako si vôbec môže myslieť, že ten je maličký obláčik je Clouds Daily? Tak ako si si ty myslela, že obyčajný kameň je diamant. Dohodli sme sa, že už o tom nebudeme hovoriť. Je čas na plán B. Dobre, Fluttershy, vrni sa na Rainbow Dash a drž ju. Applejack ma spustí dole na lane, aby som mohla vyrieť zaklínadlo. Jasné. Chcem sa opýtať, či ťa môžem chvíľu držať aj proti tvojej vôli. Dobrý pokus. Ponyville, to je problém, nie môj. Poďme, Fluttershy, musíme ju chytiť. Prečo si to lano nezaistila? Rarity, Pinky, vydržte! Už spomalujete! Oh, Fluttershy, mohla by si prosím letieť rýchlejšie? Nejde to! Ak ju nechytíš, Discord vyhrá! Ten veľký, hnusný somár! Dobré, Applejack, posledné lano! Teraz sa snaž! Pustite ma, nepotrebujem vás, dajte mi pokoj! Čo sa stalo? Čo je s Ponyvillom? Kde sú elementy? Premohli sme Discorda! Vítaj, späť! Asi sa objímame predčasne. Chaos je najúžasnejšia vec na svete. Ale nie je taká úžasná ako priateľstvo. Už zasa. Presne tak. Nerozbil si naše priateľstvo. Applejack, neklam. Sám som z teba urobil klamárku. Ste nepoučiteľné. Viem ti, čo sme sa naučili. Vieme, že priateľstvo nie je vždy bez chybičky. Ale rozhodne sa zaň oplatí bojovať. Fajn, len do toho. Vyskúšajte elementy, priateľky. Ale rýchlo. Lebo prichádza mu vynikajúci chaos. Dobre, dámy. Ukážme mu, čo dokáže priateľstvo. Počkaj. Čo to je? Nie!
tu zišli? Aby sme si uctili hrdinstvo týchto šiestich priateliek, ktoré sa postavili zlomyselnému Discordovi a zachránili Equestriu pred večným chaosom.